Mojím hosťom, dnešným hosťom je hosť domáci človek. Mnohí ho poznajú len podľa mena, ale každopádne je to známy grafik, známy fotograf, známy ilustrátor a tak ďalej, čo sa dozvieme za chvíľku, čo všetko a v čom všetkom robí. Jednoducho, Peťo Čákovský, vítaj u nás. Zdravím. Dobre, tak ja som ťa už teda šťastí predstavil, že čo všetko a čím všetkým sa zaoberáš. Určite mnohým viac povedalo práve tvoje meno, pretože meno sa teda pod tvojimi fotkami a na rôznych internetových stránkach objavuje veľmi často. A máš samozrejme za sebou aj nejaké tie úspechy. Tak poďme pekne po poriadku. Samozrejme, diváci vidia v tejto chvíli, že si mladý. Tak začneme tým, či si toto všetko, čo robíš, či si študoval. No tak práve, že som to neštudoval vôbec. Ja som vlastne vyštudovaný stolár a toto vzniklo skôr ako záľuba a nakoniec sa to dostalo až na tú profesionálnu úroveň, kde som dnes. Mm-hmm. No ale stolár, ako aby si ľudia teda nemysleli, že ako klasický stolár, to bol taký umelecký odbor. To bol práve, že klasický stolár. Klasický stolár, s nadstavbou. Aha, tak. Mm-hmm. Že, lebo viem, že tieto umelecké odbory, aj teda drevárske, že majú tam aj také odbory a také predmety, ako je fotografovanie. Takže a dalo by sa povedať teda, že ty si samouk, že teda nemáš ani žiadny kurz? Školu už teda vonkoncom hovoríš, že nemáš? Áno, práve, že ja som bol proti tým kurzom, ja som tomu aj neveril, že to niečo pomôže človeku. Uh-huh. A zbytečne to ide tak do peňazí, tak som sa skôr učil sám na svojich chybách a tak. No ale povedal si v minulom čase teraz, že si neveril. To znamená, že čo už si zmenil tú mienku, teda, že by si aj absolvoval? Tak niektoré veci som si musel aj ja doštudovať, ale skôr len tak na internete z videí, ako keby som si mal za to platiť, takže... Uh-huh. Ale určite to naučí viac ako takto, keď sa človek sám učí, je to skôr rýchlejšie. Uh-huh, rýchlejšie, no jasné, keď ti to má kto povedať jednorazovo a posunúť ťa niekam, to, s čím sa potom trápiš ty, možno týždeň, kým to niekde... No. Nájdeš na internete a tak ďalej. Takže, ale dá sa povedať, že si čistý samouk. Či mal si nejakého učiteľa, kto by ti, ja neviem, minimálne ohodnotil potom tie tvoje výtvory, aspoň v začiatkoch a podobne? Práve, že v tých začiatkoch som sa učil sám, lebo nebol nikto okolo, kto by robil niečo podobné. Tak som si len pozeral inšpiráciu na internete a podľa toho som sa snažil napodobniť tých najlepších, čo som našiel. Uh-huh. Tak, to je dobrá škola, keď si zobral tých najlepších a potom... si sa ich snažil samozrejme napodobňovať. No ale rozprávame sa teraz o fotografovaní, o fotkách? No celkovo o fotografovaní a úprave, následnej úprave tých fotografií. Uh-huh. No diváci v tejto chvíli vidia tie tvoje výtvory a treba povedať, že ja sám teda mnohokrát neviem, čo z toho všetkého je reálne na tej fotke, alebo že či je to vôbec fotka, alebo je to už len ako grafika. Kde sú a ako to potom vlastne ty označuješ, že čo je to? Je to fotografia, alebo už je to nejaká ilustrácia? Kde je tá hranica? Ono sa to odborne volá koláž. Koláž z rôznych fotografií, ako si niekto skladá panorámy tiež, je to vlastne koláž, lebo tie panorámy si musí odfotiť a poskladať. Ja robím to isté, akurát, že tie časti fotografií sa vystrihujú zložitejšie, ako práve pri tej panoráme. Takže tam nie je len ten orez, ale zložitejšie vystrihovanie. No, tam jednotlivé objekty tam doslova. Prvky musíš a skladáš to, že to nie je len zlepenie v úvodzovkách dvoch fotiek vedľa seba, ale vyslovene takéto niečo. No, tvoje výtvory sú také, dalo by sa povedať, nazvem to jedným slovom, také futuristické, také nereálne, rôzne krajinky až do sci-fi. Prečo táto téma? Alebo máš aj niečo v úvodzovkách normálne? Tak mám, ale práve, že toto ma baví, toto sci-fi. Mm-hmm. To ma odjakživa inšpirujú aj filmy alebo hry. A vlastne to stalo za zrodom tých fotografií, že som si pozrel nejakú tú inšpiráciu, či už teda ten film, alebo zahral hru a začal som to skúšať napodobňovať. Aha, že... Práve to fotografiu a kolážu vytvoriť niečo také iné. Mm-hmm. No a baví ťa teda ale aj normálne klasické fotografovanie, klasické fotky, že teda áno, niekomu niečo idem odfotiť, alebo je to vyslovene len v tejto rovine, že áno, odfotím, ale je to len základom pre moju ďalšiu futuristickú krajinku. Začal som vlastne fotiť normálne, bežné fotografie, tomuto som to dostal až neskôr, lebo to ma najviac chytilo. Ale samozrejme fotím aj normálne, ako na zakázky a tak, keď ľudia chcú. Čiže komerčne, aj klasický portrét alebo svadobná fotografia. Musíš sa živiť aj ty niečím. Áno, áno.
Takže, ale musíš, alebo ťa to aj baví, akože. Aj ma to baví, samozrejme, a tam sa človek naučí. Chcem vedieť čo najviac tých žánrov, aby som sa s tým dokonali vo všetkom. No, ja viem, že ty sa zaoberáš nielen statickou takouto fotografiou, už či klasickou, alebo nejakou kolážou, ale aj animáciami, že teda, dá sa povedať, rozpohybovávaš tie svoje objekty, subjekty. A myslíš teraz si 3D animácie? Ako no, 3D áno. Grafiku? Nie, v podstate čokoľvek rozpohybované, áno. Mm-hmm. To takisto, som sa dostal vlastne k 3D programu a chytilo ma to vlastne dať do pohybu ten obrázok, aby to nebolo len také statické. S fotografiou to bolo ťažko, tam boli len gifka, sa dali spraviť, ale to bolo obmedzené farbami a so všetkým bolo to veľmi zložité, tak som dostal k tomu 3D programu a tam som sa musel tiež vlastne učiť sám a tak. Mm-hmm. A robíš aj niečo, no pravdepodobne väčšina vecí, okrem tých samozrejme svadobných, kadejakých klasických fotografií, robíš asi len pre seba. Tie koláže, myslím. Väčšinou je to len pre seba. Alebo mám ich vlastne na predaj, ak sú k dispozícii ľuďom, alebo prípadne sa inšpirujú na mojich stránkach a urobia si pre svoje mladé deti, že chcú niečo podobné, nejakú montážičku, spraviť dieťa do záhrady a tak nejakú fantasy krajinku, ako zalite z krajine zázrakov a také. Mm-hmm. Tak občas sú aj také zákazky, že sa dá, ale málo. No, tu sa už dostávame do tej komerčnej oblasti. Ja viem, že takto si ťa nejak vyhliadli aj veľké firmy a oslovili ťa na veľké zákazky a viem, že neviem, či pred rokom, či už pred dvomi, dokonca tvoje tieto obrázky a fotografie, alebo teda koláže, sú použité na ako úvodné strany, ako obaly, dokonca učebníc, ktoré sú vo vydavateľstve a z ktorých sa učia žiaci na Slovensku. Je to tak, no. Raz ma oslovila firma vlastne Taktik. Oni majú sídlo v Košiciach a oni vyrábajú vlastne sú vydavateľstvo, ktoré vydáva zošity pre základné a stredné školy a gymnázia. Mm-hmm. Tak vlastne oslovili, aby som mi spravil titulku obálky na pracovné zošity slovenského jazyka, teda literatúry, tak. Mm-hmm. Len jednej učebnice? Lebo ja som hovoril v množnom čísle. 5. stupeň pre 5. až 9. stupeň základných škôl to bolo robené. Mm-hmm. Takže vlastne 4 druhy som robil, áno. 4 druhy. Mm-hmm. No, diváci práve sa dívajú na tie obálky, ako vyzerajú. Takže to si oni našli tvoju grafiku nejakú a ty si ju už len použil, alebo si zrovna pre nich vytváral na novo niečo podľa nejakého možno námetu a možno z toho, že je to slovenčina, literatúra. Tak ako to bolo? Oni majú v každej učebnici svoj obsah, ktorého som musel držať, svoj tematický plán. Tak som dostal obsahy u každej učebnice a z toho som musel robiť práve tú titulku. Napríklad, ak tam bola téma, že tri gaštanové kone, ak tam mali preberať, tak som tam musel zakomponovať tie kone. Mm-hmm. Takže vždy to bolo presne určené, čo tam má byť. Teda nebolo presne určené, oni to nechali na mňa. Tam bolo asi tak 15 tém, ako učiv, ktoré oni preberajú tí žiaci. A stade som si, Ty si vybral to najlepšie, čo by sa dalo. Mm-hmm. A to si z toho si spravil, dá sa povedať, ano. Obálku, tú koláž na tie učebnice. Ano. Dobre, kam si sa až dostal? Teraz sa pochvál v podstate tvoje úspechy, tvoje ocenenia, možno tvoje stretnutia s nejakými veľkými ľuďmi a podobne. Tak začalo to asi tak, že som mi ozvali na kalendár z vydavateľstva v Banskej Bystrici, že chceli spraviť. Bola vyhlásená súťaž o najkrajšie kalendár rok Slovenska. To potom aj vyhral vlastne druhé alebo tretie miesto. Už si nepamätám. Tam ma prvýkrát oslovili s mojimi prácami. Tam sa vlastne nič nemenilo, len si vybrali moje práce a oni si z toho spravili kalendár. Mm-hmm. Potom sa to rozbehlo tak, že sa mi ozval modný navrhal Robert Bartulen, s ktorým sme vlastne fotili kolekciu svadobných šiat. No a ako ďalšia... Tam to ďalšia bola klasická fotografia, hej, tie svadobné šaty. Či aj tam si to nejak upravoval ešte? To bolo práve, že všetky tieto zákazky to bolo skôr o tých kolážach, lebo fotí dnes už každý, ale takéto veci to nerobí hocikto, tak práve kvôli tomu si ma vyhliadli, že a čo si tam dorábal také svoje svadobných šiat, lebo pravdepodobne on to predáva, takže nejak veľmi upravovať si tie svadobné šaty nemohol, lebo museli zostať vyzerať tak, ako vyzerajú, ano. Lebo si ich budú kupovať potom. Svadobné šaty sa neupravovali, prišli sme s modelkami ku nám, tam sme ich obliekli, na dvore nafotili a vyrábalo sa im pozadie, to malo, bolo 12 fotografií podľa ročných období, jare, to jesen, zima, takže bolo, už presne neviem, koľko ich bolo, ale sa vlastne dorábalo pozadie, keď bolo zima, tak som bolo treba spraviť sneh, skaly, prírodu, leto, zase nejakú pláž, more. A to pozadie sa muselo komplet vyrábať.
počítači. Že ste to nefotili jeden rok, ale jeden deň a ty si potom spravil z toho všetky ročné obdobie. No asi tak 3 dní sa to fotilo. No, hej, obrazne jasné. Dobre, ja som ťa prerušil, že kde, čo všetko si ešte, aké úspechy a s kým si fotil, tak sme skončili pri tomto návrhárovi. Čo ešte potom? Potom sa mi napríklad ozval Peter Bič projekt, že by chcel použiť moju prácu na svoj, ako cover na svoje nové CDčko. No pre staršiu generáciu teda líder skupiny. Ano. Je to kapela teda nejaká moderná. Tak to ma dosť potešilo, ešte stále v predaji. Som si aj pozeral v obchode, vlastne, že tam aj uviedol ma ako autora, tak som rád, teda, že tam, som aj uvedený. Ďalej to bola Evička Cifrová, ktorá vlastne naša slovenská playmate. Pre ňu sme fotili koláže. To bol vlastne u nej doma. Ako to už vlastne neviem kvôli čomu, na akú tému to bolo. No, to je nepodstatné, môžeš len ako vymenovať, že tie nejaké zvučné mená v podstate, alebo ocenenia na nejakú súťaž a tak si nikdy neposielal, nemáš ocenenia od poroty, diplomy doslova? No prvé, čo ma tak naštartovalo, bolo, keď som vyhral asi pred 5 rokmi celoslovenské kolo v súťaži ANFO, to bývajú také súťaže každoročne. Z vôsvetových stredísk to sa posiela z okresného kola, potom na celoslovenské. Ja som dostal na celoslovenské, kde som vyhral vlastne 3. miesto, bronzovú medailu za fotografiu farebnú autorov na 21 rokov. To bol taký prvý úspech a vtedy som začal tomu venovať ešte viac, lebo to ma tak nakoplo. Čiže máš to, ja to tak nahrubo poviem, že máš to aj potvrdené od tých fotografov, od tých odborníkov, že teda ozaj nie si len teda amatér, ale že teda ozaj si kvalitný. Kvalitný fotograf a samozrejme aj tvoja práca a tvoje zákazky o tom hovoria. Dobre, čo momentálne robíš, na čom robíš, alebo kde, čo, aký výtvor najbližšie môžu tvoji fanúšikovia vidieť? Tak momentálne je sezóna stužkových, takže... Aha, čiže komerčné záležitosti. Skôr to je komerčné a popri tom si robím nejaké svoje veci, tak možno... Ale sám ešte neviem, čo podľa toho, ako bude čas. Lebo teraz sa treba venovať tým, čo treba. No jasne, to, z čoho žiješ v podstate. No treba povedať ešte, že okrem toho aj chodíš a učíš na strednej škole v Žarnovici, hej, takéto umelecké odbory a takúto fotografiu a animáciu, už teda, aby ten divák mal kompletný prehľad o tvojich aktivitách. Dobre, Peťo, tak to je, hádam, všetko. Hádam, sme to najpodstatnejšie a to najdôležitejšie povedali, tak už len nech sa ti darí. Veľa úspechov v tomto pracovnom poli a ja ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.